Čo, Maroš? Preto mňa niekto postaví závoru? Ja nevládnem. Preto mňa tu niekto stáva závory. Tá závora nebude nič. Počkaj, ja tu stojím. Mám len šlapky do piči. Šlapkách a kožuchu. Ty kokot! Jak je Herkules. Pičia. Mňa tu nikto nezastaví. Pič, tá lampa ešte svieti. Poď, ideš so mnou. Kam? Asi si musí dať dole kožuch. Čo ulákaš? On sem ide. Maroš, ideme sa biť? Ale neprežije chudák. Maroš, sú tam asi raz, dva. Sú tam Po jednom pôjde dole. Sú tam asi 7. No a? Čo chceš? No poď rýchlejšie, lebo už sa ma tu nebaví mrznúť. Počkaj, napravím aj teba, jak to dopadlo. Idem ho vyriešiť. Maroš, si najbaný, ty kokot. No poď, napravím ťa. No aby som nedošiel za Však ale on ide sám, on nejde s 5. Stoj! No poď, napravíme to spolu. Naprav si to. Ale ja už to serem, inak to dopadlo. Hej? Už jedine to môžeš nasledovať. No počkaj. Jak počkaj, sem poď, si bol hustý, tak poď sem. A nevolá žiadnych 5, on je sám. Keď budeme my 5, potom dojdi ty ďalších 5. Naprav si to. Ale čo s tým mám robiť? Utekaj domov, Pohodne nám sa ste to rozjebali. utekaj domov, lebo rozjebeme teba. Že ono to iba tak ostalo. Ale ti tu bolo požožené, tak netrpkaj. A to nebolo rozložené. Tak počkaj. Maroš, utekajú asi 5. Počkaj. Stoj. Čo, ja tam nebudem čakať na 5. Koho zavoláme? Nikoho, idú 5.